Vystupovanie so stand-upom, moderovanie rôznych akcií, talk show, divadlo a v neposlednom rade aj práca na Československo má talent. Toto všetko zvláda jedna a tá istá žena. Stíha sa ale Luisa Garajová Šrámeková venovať aj rodine? Takže ak budeme túto Tomášovi príliš pomáhať, tak to je ako keby sme mu neverili. Ako keby sme ho stále považovali za dieťa. A to predsa nechceš, Tomino? No nie, to nie. Ale ak vám to urobí radosť? Áno, urobí nám to radosť. Máš ty čas aj popri tom sa venovať aj deckám a ísť niekam na dovolenku a užiť si aj ten, aspoň ten víkend? Určite sú dní, kedy to samozrejme treba veľmi naplánovať do toho diára, ale to sú potom miesta, s ktorými sa nehýbe. Aj teraz sme vlastne mali pauzu tu 4 dní, z toho 3 dní ja som vlastne bola s rodinou na chate úplne niekde na Lazoch, telefón som ani nevidela, až v nedeľu večer som pozrela Nepriaté hovory, takže nie je to problém, samozrejme, že to je hlavná vec, ktorou žijem, aby tá rodina moja si ma ešte nechala. Dve deti a manžel sú jej priorita a tak im prispôsobuje všetko. A takto sa spoločne chystajú tráviť leto. Väčšina bude u mojich rodičov úplne v pohodičke na záhrade a vychádza nám tam aj nejaké Chorvátsko, kam si každý rok si hovoríme, že už naposledy do Chorvátska už vyskúšame niečo iné, ale znovu skončíme tam, lebo sa tam vlastne potom vždy veľmi tešíme. Takže tieto prázdniny naozaj budú úplne perfektné. Tým, že už skončili vlastne aj naši, tak naozaj čakáme veľmi pekné leto. Luisa sa ale chystá na novú životnú kapitolu. Čo ju čaká? Vychádza mi tam určite nejakých 6 týždňov voľna. A september tiež sa snažím nebrať veľa roboty, lebo Gretka začína chodiť do školy, tak by som rada bola na začiatku pri nej. Tak snáď mi to vyjde. Herečka sa od septembra aspoň pomyselne vráti naspäť do školy. Martina Štefánková, Televízia JOJ.